Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Takže super. Strelný prach Číňania. Nebola spisovateľka Anne Charlotte. Dal by som asi Elizabeth. Áno. Elizabeth. Moskovec Verich, ťažká Barbora. Neviem, či to nebolo o tom kanóne. Citroën, Francúzsko. Z jednotky to ide. To nejde, takže dvojka. A Eva Farná, polsko-českej národnosti. Táto ryba z tohoto nie, táto z tohoto nie, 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 jeden, jedna. Dvojnásobok, takže polovička, to je 25. 300, my sa ťažko vyslovovalo, 333, až 32 bodov. No, ten štvornásobok, to je veľa, veľa, najdlhšia Amazonka. V starých povestiach českých Jan Hus. Najsilnejšia časť Baltského mora Botnický. Stále 4 krát. Bude čierny a srdiečko sa posúva a otáča. Ide ktorým smerom takto proti. Takže musí byť tu. Čierna a nahor. A to je jedine toto mačko. Román pro ženy Vývek. 2, 3, vždycky druhá mocina, takže 25. Greenhorn zelenáči. Toto 7x, 2 je 14. Odčítať 5, odčítať 5, odčítať 9, 13, 13, minus 9 je 4, 11, 7, už to nepasuje, 11, takže odčítanie nepasuje, sčítanie 9, 13, to by šlo 11, 7, tuto nepasuje, odčítanie, no tu by pasovalo odčítanie, no. Násobenie 14, 36 nepasuje, delenie nemá byť ako... Doroha, dorohu 11, 11, 6, 12, nie. Nápoveda 32, neviem prečo. Najbližšie k slnku je Merkur. Přemyslovci, francúzsky maliar, väčší počet obyvateľov. India. 28 bodov. No, ide to rýchlo. Normandia. Francúzsko. Ešte, že som na to neklikol. Európska únia 2004. Penicillin Fleming. Trezor Lady Canleon Karel Gott. Šrek je zelený. Správny čas. Naraz o 37, naraz o 14 minút, naraz o 28, 21 na 56. Je to 56.
Matka manželky je moja svokranie. Stále 4 krát. Pyšná princezna. Boživoj Zeman. Boživoj Zeman. Je to štvorlistok 16-22. Ak by sa to dalo deliť 4. 29 nie, 30 nie, 31 nie, 32. 10. 16, 22 plus 10 je 32. Holokaust. Zuckerberg, to je Facebook. V talianskom mi preteká Arno Ada Adige. Preteká Jano Taliansko. Batman, Bruce Wayne, štverec, štyri strany, to je Veľká Británia, Bčko. Pardubice, Labe. Najviac zalesnený štát, Fínsko. Ako Maroko, Zlatovláska. 73. 73. Pakistan, mesiaca hviezda. Je na vlajke. Lancia, Taliansko. 73. Zlatovláska. 2002. Vyhodíme Ačko, Bčko, to je po sebe. Potom jedno vynechám, F, dve vynechám a teraz vynechám 3, A, I, I. Počkaj. C, jedno vynechám, F, dve vynechám a I, J, tri vynechám, takže K. Už nemám ten štvornásobok. Rumunsko. Paul Allen. Bill Gates. 75. Zlatolaska bola 2 roky pred Microsoftom. Na Vianoce sa nepeče mazanec. Jaroslav Šik, tanec. Tepfer? Nie. Vymeníme. Tu je ten chyták, že bude posadné žlté, takže... Fialové, modré, fialové, modré, zelené a končíme žltým. Vlastne to treba hľadať také veľké žlté. 3, 5, 7, tam idú nepárne čísla. To sú mocniny, 2 na 3, 3 na 3, 4 na 3, 5 na 3, 125. Arazím. Arazím a šiktanec. A Arazím bol Tepfer. Arazím, šiktanec. Provence, Francúzsko. Arazím a šiktanec. Arazím je Tepfer. Magna Charta, také pekné, 1212, nie, 1215, 1215, dobre, pravá chyba, nahoru Radhošť, ryby, neviem odko.
koho to je. Labe Severné, myslím. Rimi Západ. Nie je to celkom presne. Jeden, to je vlastne druh remizy. Rim. Keď sa nemá kráľ, kde uhnúť a nie je v šachu. Alebo nemám kde ísť. Electrolux. Že by Švédsko. Áno. No si myslím, že možno, že to ešte bolo. Sveta Helena. No. Ačko, Bčko by šlo. Ečko je oproti Bčku, to nemôže byť. Bčko, Cčko nejako čudne sú otočené. Ačko, Ečko, Dčko. To by aj mohlo byť 2 metry. Prvá svetová vojna, 1918. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ideme teraz sem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 som rátal. Dobre. 5 krát 6 je 30, 6 krát 4 je 24. Výkrik. Mach. Nejako takých 25 minút mi to všetko trvá všetko, keď sa príliš nikdy nezastavím. Tréner nie je na lade. Fiktívna vlajka. Vymeníme. Touch mal 17. Heliporty a pristávacie miesto pre vrtulníky. Neviem, kedy som získal späť život. Home run baseball. Jeden veľký. Takto 2, 3, 4, 5, 6. 6, 1. Krát 3, 2, 3, 6, 4, 24. A z nejakého záhadného dôvodu 25. Na Šumavé Vltava. Otec Cia Haška Rumpel. Modrá plus červená, to je mal byť fialová 3. Druhé letné olympijské hry. Prvé v Atenách a druhé v Paríži. Bohunice, Nusle, Dejvice, Braník. Čo? Bohunice. Nie je mestská časť. Prídeme do Londony. A mám vyše milióna, takže to je fuk. 1. 5. až Bohunice, nie, nie. Mestská štvrť. Nie je to vyrovnané. Toto štvorka. Eufrat. Tigris, Umánsky, Perský, Perský záliv, Eufrat, Tigris, Perský záliv. Jan Žižka z Trocnova, Čarodenica z Istvíku, Nikolson. Súčin to je krát, čiže 50. Rock for people. Možno Ostrava, možno Hradec Skálové, neviem. Čo sem nepatrí? Lesotho, to je Ázia.
ostatné sú Južná Amerika, takže C-čko. 2009, TOP 09. Kraus a Blondina. Miloše Bittnerová. Asi ona. Miloše Bittnerová. Zlatá láska 73. No, toto neviem. Prvé D pasujú, jeden nepasujú. 8 a 6 je 14, 19, 26, 9. To je moc malé číslo na to. 7 krát 5 je 35. 13, 13, 8, 8. A tu to už nie je. 4, 9. Dáme vymeniť otázku. 2018. Zimné. Nagano určite nie. Pyeongchang. 2018. Otočiť takých 120 stupňov. Takto a nahor troška. Takže Ačko. Cez Indiu nepreteká Brahma Putr. Čože? Mekong. Mekong. To som sa unáhlil. Mekong. Pavúk. Dal by som až 8. Princesna Diana, taký 97. Macedónsko, Skopje. Ľún. Január, február, marec, apríl, máj, jún, 30. A potom tie prázdniny majú 31. RT plesu, zemiaky. Kšenile, kvochomúrka. 4 krát. No, pokúsim sa to. Medzi parnokopytníky nepatrí kôň. Dobre, 20 úloh, aj to je super, to mi asi už vydrží do konca. Nemecko sa nevyrába, Maybach, Mazda, Mazda. Toto. A tento systém som neprišiel, čo to má byť? Kebyže toto, že sa otáča. O 45 stupňov, to druhá o 90. A potom prečo vzniklo toto. 4 alebo 6. Štvorku. Dobre. Náhoda, neviem prečo. Priamy prístup k Kaspickému moru. Nemá Turecko. Starobrňanský kráštor, Mendlovo námestí. To asi podľa toho mnicha. Keď to dáme dokopy, budú dve zelené. A tak a takého konského, čo tak skáče kôň, a to jedine tu Česka. Opäť to isté, keď to dáme dokopy, budú dve modré a vedľa toho dve žlté. To je tu. Dve modré, dve žlté a tie modré nie sú takto spojené. Skôr toto dve modré, dve žlté, medzi nimi zelené, pod tom modrom je toto. Malo by to byť trojka. Káva, espresso, taliansko. Násobíme to. 3x2 je 6. Nie. Vynásobiť 6 a pripočítať.
vynásobiť 4. Už nemám čo pripočítať. A dáme vymeniť. Čo nepatrí medzi ostatným? Japonsko. Toto je tuším niekde Afrika, Somálsko, možno Dčko. Rovnaký ideme zo spodu. Chýba tu jednotku, vyhadzujeme. Potom ideme na vrch, tu chýba palička, takže aj dvojku vyhadzujeme. A čo tam je dvakrát? Peťku vyhadzujeme, šesku zostáva. Trojka, štvorka, čím sa líšie, tu chýba citrón, trojka. Romulus a Rém, Rím. Konštantinopol, Istanbul. Rozdielov. Vlasy 1. Uši sú rovnaké. Výbežok 2. Noha 3. Veľkosť 4. Chvost 5. Vostok 1. 69. Rozdielov medzi obrázkami. Kábel 1, držiak 2, 3 leprák, 3 som napočítal. Bledá sa mení na modré. No takáto. Takže dve modré a tri modré, to je tu C-čko. Viedeň. Ideme na kmeň, dvojku, peťku vyhadzujeme, aj štvorku, zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6. Tu je málo tých medzi, alebo nie, dobre, 1, 3, 6. Teraz čo? Čím sa líšia? 1, 3, 6. Dierky. Tu sú 3. Aj tam sú 3. Takýto výbežok sa mi nezdá. Zostáva 1, 3. A ktorý z nich teraz? Je to príliš rovné, takže jednotku. Lenin Ulianov. Volejbal 6. Mezopotámia. Eufrata Tigris. A idú do Perského zálivu. NHL 1917. Nobelová cena 1901. V 85. by som dal Prost. 75 Prost. Dvojnásobok. To ide. To bol tento Želenec 92-97. Český seriál nie je Futurama. Červená a biela. Rúžová. Rozprávka pre deti je Traja bratia. Dobre, 5, možno dojdem do konca. Machu Picchu, Peru. Srdiečok. Vojdem tady, ale to cesto to musím ísť. To si nepomôžem. Aj tady, ale to 2. Aj tady, ale to 3. No a teraz, kadiaľ. Musím ísť takto. 4, 5 som narátal. Koľko bereme? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 3 krát 3 je 9. Dobre, ešte 4.
Česká republika nepatrí do nafty. French Open sa hrá na Antuke. Jedna nápoveda. Grécka bohyňa Athena, bohyňa múdrosti. Jan Hus, betlemská kaponka. Číslo 9 a 2 na 3. 9 tu mám, teda 3 tu mám, potrebujem ešte 9 krát 2, 18. Dobre, dobre. Debakel, zahambujúca prehra. Zlatan Ibrahimovič je futbalista. Najväčší živočích, najväčší. Najväčšou hmotnosťou, ale ako to myslí? Vraskavec obrovský, s hmotnosťou sa to myslelo. Dobre, spokojnosť maximálna.